Príjemný a ničím nerušený sobotňajší večer, milí cigaroví priatelia. Množia sa mi v inboxe správy typu kurník vonku je už to na fajčenie nejakého tora alebo aj robusta príliš zima. A počasie už teraz veľmi nepraje fajčeniu cigár vonku. Možno by bolo vhodné nájsť nejaký krátší formát, ale s dostatočným priemerom. No a jednu takú cigárku si dneska skúsime zrecenzovať a uvidíme, či bude vhodná na zimu 2023. Leonel sme tu už v recenzii mali. Toto je tretí kúsok od Leonela. A tentokrát to bude Leonel Rare Short Robusto. A to takže ultra short robusto. V reči čísel dĺžka iba 89 mm, ale priemer plnotučných 20. Čiže robusto, ale fakt akože kratučké robusto. 3,5×50. Náplň viazací krycí list. Všetko je to tabak z Nikaraguji, takže máme tu nikaragujské puros. Nikaragujské puros so silou 3 z 5, takže médium. Cena 8,94 €. Hodnotenie Cigar Aficionado na túto cigarku nemáme. Svoje hodnotenie CR1 bez ohľadu na cenu, CR2 s prihliadnutím na cenu si tam dopíšem po dofajčení. Vy toto hodnotenie uvidíte ako vždy dole v popise videa. Čas fajčenia, no tak toto by malo byť taká rýchla zimná cigara. Skúsim si tak zatipovať, že 40 minút. Poznámky nemáme, okrem našej navrátivšej sa klasickej poznámky. Ak by ste túto cigaru objednávali na e-shope doutniky.cz, na ktorý odkaz nájdete dole v popise videa, nezabudnite v košíku použiť kód CR-dárek, dostanete k vašej objednávke hodnotný darček. No poďme sa pozrieť na toho drobečka. Klasické robusto je 5×50, toto je 3,5×50, takže aj vďaka tomu, že ten prstienok je pomerne masívny, teda vzhľadom na tú veľkosť v úvodzovkách cigary, tak to pôsobí až trošku komicky, že prstienok budeme dávať dole, myslím, že veľmi skoro. Dobre. Ináč je to taký z tých klasických, ja ich volám, že barokových prstienkov, čačky, mačky, ale ako vyzerá to pekne, nie je to nejaké prehnané. Leonel, no veľa skrycieho listu nevidíme, je pomerne tmavý, no uvidíme, jak tá cigara bude chutiť. Tak, poďme tohto mrňovska zastrihnúť a pripáliť a dneska ho budeme zastrihávať jednou veľkou špecialitou, ktorú možno už niektorí z vás majú, ale pre mňa to bude premiéra a takto naživo počas natáčania s ním zastrihnem svoju prvú cigaru v živote. No a čože je to za špecialitka? Le Fine Lame, alebo neviem, jak sa to číta, ale je to takýto kvázi nožíček, ktorý tu má pekne výrez a je určený práve na zastrihávanie cigár. Nie je to lacná sranda, tak som zvedavý, ako mi to takto bez prípravy na prvú šupu pôjde. No, plus minus autobus si to tak nastavím. Je to hezky. Akurát, že som to teda zastrihol do kriva. Prvý pokus. No dobre, skúsime to ešte raz nejako zrovnať. A teraz sa už trošku pokúsim to mať rovno. No! Dajme tomu, budem s tým ešte musieť sa naučiť robiť, lebo toto je fakt akože prvá cigára, ktorú zastrihávam s
týmto nožičkom. Možno ho máte niektorí z vás a môžete mi napísať do komentárov, aké sú vaše skúsenosti s ním a na ktorý pokus ste už zastrihli cigaru tak, že ste s tým boli spokojní. Ja na prvý pokus, no na dvakrát a hyper spokojný nie som, lebo mohlo by to byť aj rovnejšie, no ale už sa mi s tým nechce nejako teraz viacej babrať, uvidíme. Dobre. Zapínam stopky. A idem si cigarku, verím, že vychutnávať. Je to taký mrňousek, ale nie vždy má človek čas alebo aj chuť na nejaké, na nejaký väčší formát. A možno takýto drobec príde vhod. No, uvidíme. A few moments later. Tak sme v tretinke a popol som pred chvíľočkou odbil mojou nešikovnosťou. Takže držanie popola, túto disciplínu dnes v prvej tretinke vynecháme. No a už sme tak nebezpečne blízko prstienka, že už by som povedal, že ešte raz potiahnem a už budem fajčiť papier. Takže s dovolením. O, pohodička. Bez újmy na zdraví išiel barokový prstienok dole. Leonel Rare. Vzácny. Short Robusto. Pocit ako z klasickej cigary, pretože je to 50-ka ring, čiže v hube sa to drží dobre, nie je to nič tenulinké. Na druhej strane je to mrňousek. Takýto kúsok už niekde mám, že sme ani nie, že v polovičke, ale niekedy aj v poslednej tretinke. Takže je to taká cigárka, by som povedal, že možno svojim formátom vhodná aj na zimu. Poťah. Bez problémov. Dým. Povedal by som, že taký ľahký nadpriemer. Takto samotná tá cigara nejako extrémne nedymí, ale pri poťahu pravda, pri poťahu je toho dymu skutočne požehnanie. V chuti jemné zemité tóny, trošičku dreva, trošku takového toastového chlebíka a pri retrohalingu pomerne vysoká dávka korenistej pikantnosti. V nose vás ten dym zaštekli. Kto nemá rád korenisté cigary, kto má rád radšej také smooth, krémové, ktoré pikantnosť neobsahujú, tak myslím, že toto mu nebude pasovať, pretože toto má hlavne teda pri retrohalingu silný korenistý nádych, niečo ako červený pepš, niečo také, nie je to úplne ten klasický čierny, ale je to signifikantná zložka toho dymu a je to taká výrazná chuť teda pri retrohalingu. Tí, ktorí ho prevádzkujete. A tí, ktorí ho neprevádzkujete, pozrite si veľaúspešnú sériu Ricka, kde máme aj návod, ako retrohaling urobiť. Dymy. Pri poťahu je toho dymu habadej, tak sama o sebe tá cigara nedymí nejako výrazne. No, som zvedavý na čas. A čas je... 17 minút v prvej tretinke. No, uvidíme. Dáme si jeden rumík? Nie, dneska nie. Dneska si dáme
Cachaça Brasil. Cachaça Brasil, už som tu kašasu opisoval v recenzii, takže je to taká typická brazílska pálenka. Trošku podobná rumu, ale tá aróma je, je to iné, je to iné. Na zdravie, priatelia. Táto cachaça 51 Brazil je taká ostrejšia a výraznejšia, než bola tá De La Vega cachaça Premium. Takže toto mi chutilo viac, tak si reku, zoberiem ešte jednu cachaçu a táto nie je až taká dobrá. No ale to už je iný príbeh. Uvidíme sa v polovičke. A few moments later. Tak a sme v polovičke. Ide to pomerne rýchlo. Uvidíme, sám som zvedavý na čas. Horenie absolútne bezproblémové. Popol zatiaľ drží. Aj keď tu sa nám začína trošku štiepiť. Tak uvidíme, uvidíme. Korenisto stúpla, už je cítiť aj pri poťahu. Toto je jedna z tých ostrejších cigár. Takže pozor na to, cigaroví začiatočníci. A vy, cigaromi ošľahaní, skúsení fajčiari, ak máte radi korenisté cigary a chcete cigárku, ktorá vás v krátkom čase trošičku nakopne a poteší, tak toto by mohlo byť pre vás zaujímavé. Ja osobne korenisté cigary nevyhľadávam. Ja mám radšej také smooth, krémové, ale to neznamená, že raz za čas si nedám rád aj korenistejšiu cigaru. A dneska to tak vypálilo. Trošku tam pribudlo k tomu toastovému toastu taký aj chlebík, taká zaujímavá chuť, ale všetko to prebíja tá ostrejšia pikantnosť, ktorá teraz v polovičke cigary nastúpila a ja som veľmi zvedavý, jak to bude pokračovať do poslednej tretinky, či to bude taká takzvaná nakopávacia cigara, alebo či sa v poslednej tretinke trošku skľudní. Uvidíme. Zatiaľ po konštrukčnej stránke úplne v pohode, horenie, popol, poťah, všetko je tip-top. Tá chuť je taká ostrejšia, žíznejší je tá chuť. Takže na to pozor, milí začiatočníci. Ale zase je to krátka cigárka a taká mrňousek, keby bol nejaký nevýrazný, mdlý, krémový, slabý, tak asi neviem, či by to splnilo svoj účel trošku sa tou cigárou možno že nakopnúť. Uvidíme. No, ideme sa mrknúť na čas. 34 minút, tak nakoniec až tak nejako hyperkrátko to nie je. Môj odhad na 40 minút asi nevyjde. Dokonca aj túto 3,5 palcovú pidi cigárku budem fajčiť dlhšie. Ale to už je zase môj štýl. Verím, že možno niekto by pri tomto čase už aj končil. Ale zase tým, že tá cigara je taká ostrejšia, tak vás nabáda k tomu robiť dlhšie prestávky medzi poťahmi. Neťaháte ju jak nejakú jemnú, smooth, krémovú cigaru jedno za druhým, pretože toto chcete si trošku vydýchnuť a oddýchnuť medzi poťahmi. Dobre, ja si dám túto ostrejšiu cachaçu oproti tej z minula. Na zdravíčko, priatelia. No, experiment s cachaçou, radšej mám rum. Ale skúsiť treba aj niečo takéto. Dobre, idem si cigárku vychutnať a vrátim sa k vám už v úplnom závere. A few moments later.
Tak, vítajte na konci, milí priatelia. Toto už poprvé pália prsty pri poťahu, po druhé pália pery pri poťahu. Už je to tak, že by sa to ozaj patrilo odložiť. Ale tento malý mrňousek, taký trošku, je to taký malý uličník, malý nervák, ktorý vás chce trošku nakopnúť svojou ostrosťou, ale je maličký, čiže je to tak skôr na smiech, ako na to, aby ste sa ho reálne báli. Čiže aj táto cigárka, ja som si pri nej osobne príjemne posedel. Bola to taká zmena oproti tým smooth, krémovým, jemným cigarám. A ako na vetvi z nej nie som, to nemôžem povedať, ale že by to bolo zase niečo zlé, alebo konštrukčne nejaká chyba, alebo tak, to tiež nemôžem povedať. Čiže taká príjemná, príjemná cigárka. Hovorím, ale s dovetkom a s upozornením, že jedna z tých ostrejších. Už sa to nedá. Pália. Pália pery. Idem zastaviť stopky. Mm-hmm. 46 minút. Dobre, čiže 3 štvrte hodinka, myslím, že na zimu celkom fajn cigárka, 45 minút je také, no ja si ako myslím si, že by ste ju zvládli aj za pol hodinku. Takže úplne v pohodičke. Na budúce si dáme nejaký väčší formát. Ale toto by mohlo byť na zimu také dobré spestrenie, príjemné spestrenie, krátka cigárka na pobavkanie. Takže ja si myslím, že je celku fajn. Dobre, dáme si na záver tretí rumík, keďže som ho už pri cigare nestihol. Rumík hovorím a pijem kašasu. Nie, ozaj iba tretiu. Ak ste už Leonel Rare Short Robusto mali, dajte mi prosím vedieť do komentárov, aký čas trvalo vám tú cigárku zbavkať. Ja som to dneska natiahol pri 3,5 palcovom formáte na 45 minút, čo je myslím, že celkom slušné. Takže dám si kašasu a na budúce už radšej nejaký rumík. Táto De La Vega mi chutila viac. Nie je to niečo, čo by som osobne vyhľadával, ale ako také spestrenie od tých rumov, ja veľmi nepijem nič iné, respektíve skoro vôbec nič iné. Takže taká kašasa príde vhod. Dobre, na zdravičko, priatelia. Fľašu zatváram. Snáď niekdy príšte. No a lúčim sa s vami klasicky, majte sa fajn, užívajte si život a dajte si občas dobrú cigaru. Dovidenia, priatelia.